Milí přátelé šťastného zahradničení, píšete mi občas, že byste rádi viděli nějaké videjko z mých cest po zahraničných zahradách. Ono to není úplně vždycky jednoduché, ale v tomto případě mám pro vás dobrou zprávu, protože se nacházíme v arboretu Baexem v jižní části Holandska v provincii Limburg. A zde se nachází jedno krásné arboretum, které vám nyní představím. Ale nebudu o něm povídat jenom já sám, ale přizvu si na výpomoc člověka, který je nejpovolanější. Je to krajinářská architektka, paní inženýrka Eva Wernerová. Arboretum Baexem vzniklo na podklade dlhoročnej zbierky holandského zahradníka, nadšenca, šlachtiteľa a postupne pribúda aj rozlohou, aj množstvom kultivarov a odrôd. Pôvodne tu boli len miniatúrne ihličnany, dnes sú tu aj ihličnany väčších rozmerov a pribúdajú aj listnaté kry, pretože tá farba a to kvitnutie počas roka prináša atraktivitu a zaujíma aj verejnosť. Celkovo evidujeme okolo 1600 kultivarov ihličnanov a okolo 500 kultivarov iných alebo listnatých rastlín. Rozloha arboreta je do 2 hektárov, ale keďže mnohé rastliny majú menšie rozmery, tak postupne je možné vybudovať cestnú sieť a parkové úpravy a takisto krajinársky upraviť celé arboretum tak, aby bolo prístupné postupne aj verejnosti. Je pre nás v arborete dôležité pracovať s rastlinami tak, aby si zachovali svoj pôvodný a prirodzený rast, aby neboli tvarované, upravované tak, ako ich často nachádzame v predajniach, v škôlkach alebo v zahradníckych centrách a aby odborná verejnosť, aj laická verejnosť si vedela predstaviť, do akej výšky, rozmerov, akej nádhery vedia dorásť. Veľmi zaujímavé obdobie práve v arborete pre ihličnany je jarné obdobie, keď začnú rašiť a keď tu zrazu máme stovky farieb a tvarov, tak ako ihličnan dokáže spraviť pri svojom rašení. Takže to obdobie jarné je asi najzaujímavejšie pre ihličnany, letné a jesenné obdobie potom skôr kvôli vyfarbovaniu listnatých krov, stromov a kvitnúcich drevín. Pokiaľ sa týka rodov a druhového zastúpenia, považujeme za najzaujímavejší hlavne rod Cyadopitis, ktorý je tu zastúpený desiatkami odrôd a kultivarov. Potom sú to hlavne rôzne druhy rodu Pinus, Ginkgo a v poslednej dobe sa venujeme zastúpeniu rodu Sequoia, ktorý si myslíme, že bude perspektívny aj z pohľadu klimatickej zmeny a prispôsobovania sa podmienkam, stále sa oteplujúcim podmienkam v Európe. Takisto je tu veľké množstvo stálozelených rastlín, čiže záhrada ako taká je považovaná za stálozelenú záhradu a práve preto tie kvitnúce rastliny vyniknú, že majú za sebou nádherné ihličnaté pozadie. Ak vás zaujímajú rastliny, zbierky, príroda, ale najmä ihličnany, tak sledujte našu stránku arboretumbaexem.com, prípadne ďalšie sociálne siete.